Ste majiteľom autoumývárne alebo čerpacej stanice? Hľadáte spôsob pre rozšírenie ponuky svojej firmy? Máme pre vás veľa možností rozšírenia vašej ponuky. Sme producentom samoobslužných zariadení pre autoumývárne. V našej ponuke nájdete okrem iného zariadenie na čistenie diskov. Vďaka využitiu chemického prostriedku na báze kyselín vyčistia aj najviac znečistené disky. Samoobslužné sušičky pre autá. Používateľ tohto zariadenia vďaka dvom motorom s ľahkosťou vyfúka vodu z karosérie vozidla. Automat černidla na pneumatiky dodá nielen lesk pneumatikám, ale aj všetkým vonkajším plastovým častiam vozidla. Samoobslužný tepovací vysávač. Vďaka tomuto zariadeniu zákazníci rýchlo a jednoducho vyčistia interiér svojho vozidla. Metóda tzv. Suchej peny zaručuje, že použitý čistiaci prostriedok nevniká dovnútra čalúnenia, ale efektívne čistí jeho vonkajší povrch. Distribútory osviežovaču vzduchu dovnútra vozidla, ktoré zanechávajú dlhotrvajúcu sviežu vôňu a pocit čistoty. Špeciálna formula eliminuje a zabraňuje vzniku nepríjemného zápachu a takisto zabraňuje šíreniu baktérií. Naše zariadenia sa vyznačujú okrem iného moderným dizajnom, vysokou kvalitou použitých materiálov a jednoduchosťou používania. Zvyšujú atraktívnosť autoumývárne a zaručujú ziskovosť. Viac info na stránke automatypreautoumývárne.sk. Tešíme sa na spoluprácu.